prázdникам, dobrý večer. Все хорошо. Мы, безусловно, ценим ваше решение приехать на празднование 80-й годовщины победы в Великой Отечественной войне. Мы сейчас только с вами перекинулись несколькими словами. Знаю о сложностях, возникших с прилетом в Москву. Чинили такие препятствия логистические, но тем не менее вы здесь, и я думаю, что вот те, кто пытаются вас сдержать в каких-то ваших планах, лишний раз убедились, что лучше этого не делать. Все равно своей цели вы добиваетесь. В этом году ожидается завершение реконструкции центрального. Давние связи между Россией и Словакией в последние годы оказались фактически заморожены стараниями прежних словацких властей, четко следовавших коллективной линии Запада. В ходе нашей с вами встречи в декабре 2024 года мы договорились, что правительство под вашим руководством примет усилия по восстановлению двустороннего взаимодействия. По сути, это ваша позиция, мы, конечно, это поддерживаем. И со своей стороны в этом направлении сделаем все, что от нас зависит. Мы всегда поддерживали отношения с Словакией как с дружественным нам государством на принципах уважения и учета интересов друг друга действовали. Потомками участников этого восстания. В марте-апреле этого года группа России... Berme prosím všetky tie technické problémy, ktoré nám spôsobili naši kolegovia v Európskej únii ako smiešné detské hry. Nebudem to nejako inak nazývať. Chcem povedať priateľsky, že mali sme pripravené všelijaké alternatívy, ako sa sem dostať. Dokonca bola alternatíva autom cez Bielorusko. Potom bola alternatíva cez Kaliningrad. Tých možností je veľmi veľa, ale mali sme jasný cieľ. Ráno o 9:00 musíme byť dnes v Moskve. Ale podarilo sa a som veľmi rád, že tomu tak je. Cez ministerstvo obrany organizovala rozsiahle oslavy, ktorých sa podľa... Pán prezident, asi nebudem hovoriť nič čudné, keď poviem, že je tu obrovská snaha postaviť medzi Európou a Ruskou federáciou novú železnú oponu. Má to rôzne podoby. Napríklad také, aké som ja včera videl na vlastnej koži, keď sa sem nedalo prísť, tak ako sa dalo prísť inokedy za 2 hodiny pohodlne z Bratislavy lietadlom. Má to samozrejme podobu sankcií, ktoré nefungujú a ktoré často poškodzujú samotnú Európsku úniu. Mňa mimoriadne prekvapuje, a verím, že o tom budeme hovoriť, návrh Európskej komisie, pokiaľ ide o tzv. Repowering, to je zastavenie importu všetkých dodávok energií z Ruskej federácie do Európy. Našich odhadov zúčastnilo asi 35 000 ľudí. Boli to celodenné oslavy. Naše rafinérie v Slovnaft boli stavané na ruskú ropu určitej kvality, a preto ostatné dodávky môžu spôsobovať technologické ťažkosti. Neviem, a hovorím to tu veľmi otvorene a predpokladám, že sa to dozvedia aj naši partneri v Európskej únii, ako sa budú prijímať príslušné legislatívne akty. Ak sa príslušné legislatívne akty pri repoweringu budú prijímať jednomyseľnosťou, teda bude potrebných všetkých 27 členských štátov, dopredu hovorím, že budeme vetovať tento nápad zaviesť totálny zákaz dovozu všetkých energií z Ruskej federácii do Európy. Chceme byť solidnými partnermi a myslím si, že aj sme solidnými partnermi v týchto inštitúciách.